Téma plošního sledování je nějakým jako velkým tématem dneška v Čechách a na Slovensku. A to i přesto, že na západ od nás už jako i občanské iniciativy a podobně jsou mnohem jako aktivnější, je jich obrovské množství a vlastně i obyčejní lidé, kteří nejsou nějak technologicky založení, tak jako řeší ty otázky, jako kam vlastně vkládám svoje data a podobně. Juraj, čím to je, že tady v Čechách a na Slovensku jsme nějakým způsobem, že tohle to ještě není předmětem veřejné diskuze? No, já si v prvom radě... Třeba je možná nějaký kontakt? Okay. A, tak já si v prvom rade myslím, že tu nemáme až takú veľkú negatívnu skúsenosť s odpočúvaním, ako majú napríklad Nemci, kde ako túto otázku riešili úplne prakticky. A v USA je známa tým, že vlastne tieto informácie využívala aj na konkurenčný boj. Je napríklad známy prípad, kedy vďaka teda tomu odpočúvaciemu systému prihrali Boeingu pomerne slušnú zákazku, ktorú mohol teda vyhrať nejaký európsky koncern, ale keďže vedel, aké ceny sa chystajú ponúknuť, tak samozrejme mal ten americký výrobca nejakú konkurenčnú výhodu. U nás sa to odpočúvanie, aspoň čo sa týka takej tej verejnej stránky, skôr zneužíva na také nejaké politické boje, čomu koniec koncov ľudia často aj fandia. Keď na Slovensku teda bola napríklad kauza Gorilla, ako to odpočúvanie bolo robené úplne jednoducho na vŕtaním steny a malým mikrofónom, čo je ako... Prosím? Bolo to urobené profi a celkom zaujímavé. Ale sú občas akože nahratí politik, ktorý ako sa rozprával s iným politikom o nejakej teda niečom zlom, korupcii a tak ďalej. A tomu ľudia ako vo väčšine prípadov fandia, aspoň akože sa týzli, nejako odfiltrujú a tak ďalej. Ja si spomínam na taký jeden prípad na Slovensku, prišiel za nami zákazník, ktorého nebudem menovať, ale riešil taký problém, že mal podozrenie, že ho manželka podvádza, tak v tej dobe, bolo to pár rokov dozadu, nazbieral odvahu, zohnal policajta, ktorý mu bol ochotný za 5000 slovenských korún, čo v tej dobe stále bolo pomerne málo peňazí, aj napriek inflácii, teraz už ako 5000 českých korún je až tak veľa, vtedy to mal trošku vyššiu hodnotu, ale ten policajt mu za 5000 korún bol ochotný posielať tie nahrávky, tak ako šťastne zistil, že ho teda tá manželka naozaj podvádza, tak sa s ňou rozviedol, potom ako trošku sa párkrát opil, vytriezvel a potom si uvedomil, že on má firmu, podniká a rieši teda tie firemné aj súkromné veci cez telefón a že on práve zistil, že 5000 korún je tá cena, že ho ktokoľvek môže odpočuť, pretože takých policajtov, ktorí ako vedia to odpočúvanie za toho systému je strašné množstvo, tak prišiel za nami a s požiadavkou teda šifrovania tej komunikácie. Hej, čiže ten dôvod, prečo to podľa mňa nie je také verejné, že nemáme také tie veľmi negatívne verejne známe prípady, čo ale neznamená, že sa to nedieje. Ono sa to naozaj deje v dnešnej dobe na dennej báze. Veľa ľudí si myslí, že keď nepoužívajú takých tých veľkých mobilných alebo telekomunikačných operátorov, a používajú napríklad Skype alebo Viber alebo takéto ako internetové služby, takže sú proti odpočúvaniu imunní. To nie je pravda. Všetky tieto firmy, vrátane Microsoftu a Viberu, majú interfejs na legal interception, to znamená, že so súdnym príkazom je možné odpočúvať aj takéto iné siete.
Čo je ešte veľmi dôležitejšie je, že samozrejme ten súdny príkaz by mal byť vydaný sudcom a mal by byť na základe nejakého dôvodného podozrenia a vyšetrovania niečo. Ja sa teda aj z tej druhej strany ako prevádzkovateľ veľmi často stretávam s tými súdnymi príkazmi a čo je veľmi zaujímavé, že minimálne na Slovensku všetky súdne príkazy, ktoré som videl, boli napísané na trestný čin šírenia detskej pornografie. Pričom veľmi veľa z nich boli neskôr medializované prípady, ktoré nemali s detskou pornografiou absolútne nič spoločné. Čiže je veľmi jednoduché prísť za sudcom a povedať, že pozrite sa, tu je táto IP adresa, predpokladáme, že tento človek teda šíri detskú pornografiu a neexistuje sudca, ktorý by okamžite nenapísal jasné, fuj, detská pornografia, odpočúvajte. Čiže ono niekde zlyháva ten kontrolný mechanizmus. V Amerike a teda v krajinách tej aliancie, ktorá má tieto masové odpočúvacie systémy a samozrejme v krajinách, ktoré majú vlastné odpočúvacie systémy, táto forma tých nejakých kontrolných mechanizmov ani neexistuje. Oni proste sú posadnutí plošným odpočúvaním všetkého. Taký pekný príklad je Thomas Drake, čo je jeden z whistleblowerov z NSA. A hovoril, že keď robil na projekte pre NSA jedného z odpočúvacích systémov a vlastne líkol toto, že ten systém je nastavený na to, aby odpočúval všetko. Nie je to ani na profilovanie, je to proste na kompletné nahrávanie všetkej komunikácie. Tak mali pomerne veľký tím, ktorý bol posadnutý tým, že nevedia odpočúvať internetovú komunikáciu z lietadla. Hej, to je ten super drahý internet, ktorý si akože v tej business class dvaja ľudia zaplatia a akože je to reálne podľa mňa ako maximálne stovky ľudí, ktorí zrovna letia lietadlom, to používajú. A oni boli posadnutí, že toto je zrovna tá vec, ktorú nevieme odpočúvať, musíme to hneď riešiť, to je akože akutný problém. Čiže úplne ako okrajová, zbytočná vec z nejakého globálneho pohľadu, keď sa tvárime, že bojujeme proti terorizmu, tak ako tá časť komunikácie, že zrovna ten terorista náhodou sedí v lietadle a ako swipol svoju vlastnú kreditnú kartu a s niekým komunikuje, to je ako tak nepravdepodobné, že aj napriek tomu je vlastne tá organizácia posadnutá tým, že toto tiež musíme odpočúvať. Takže tak. Ja by som ešte možno dať ďalšiu otázku. Ten film je trošku starší, takže ja by som dal taký drobný update, že čo tam nie je už úplne presné. Bol tam informácia o Silverode, o tom, že zadržali človeka, o ktorom tvrdia, že teda prevádzkoval Silverode, a to, že o pár mesiacov vznikol Silverode 2. A teda tam bol naznačený nejaký šťastný koniec, že funguje dodnes, tak dodnes už nefunguje, už zrušili teda aj Silk Road 2 spolu s nejakými ďalšími podobnými webmi. Bola to relatívne nedávna veľká akcia. A čo je podľa mňa v tomto zaujímavý ďalší krok, je projekt Open Bazaar. A Open Bazaar je alebo začne možno tak, určite ste aspoň tí trochu starší, alebo taký, aspoň taký starý ako ja, zaregistrovali sieť Napster, ktorá bola používaná na šírenie hudby. A problém s Napsterom samozrejme bol, že bol centralizovaný a teda vláda vedela vypnúť, odstrániť, odsúdiť nejakých tvorcov. A ako riešenie tohto problému vznikol protokol BitTorrent. A druhý problém s centralizáciou je napríklad bankový, to znamená, že sú rôzne inštitúcie, ktoré majú kontrolu nad nejakým elektronickým transferom peňazí, je to teda väčšinou teda Visa, Europay, Swift a tak ďalej. To sú zase systémy, ktoré sú centralizované, monitorované a oni rozhodujú, kto môže a nemôže prijímať platby. Na
napríklad Visa a Europay zakázali prijímať platby organizácií Wikileaks, SWIFT vybanoval Irán, to znamená celú krajinu, čiže nie je možné do Iránu momentálne poslať medzinárodný platobný príkaz, aj napriek tomu, že to je teda nejaká švajčiarska organizácia. A ako také riešenie tohto projektu je zase decentralizovaná sieť, ktorá sa volá Bitcoin, je to teda jednak mena a jednak nejaký platobný systém. No a toto isté sa vlastne stalo s tými dark marketmi. Zistili sme, že teda ten Silk Road 1 vypli a niekoho zadržali, Silk Road 2 vypli a niekoho zadržali. A teraz existuje projekt, ktorý sa volá Open Bazaar, ktorý umožní to, že každý si môže takisto, ako má BitTorrentového klienta bitcoinovú peňaženku, môže vytvoriť vlastný obchod a predávať tam tovar, aký chce, a nie je žiadne centrálne miesto, ktoré by sa dalo vypnúť. A je to teda dôležité nielen pre tých, ktorí si na Silk Roade kupovali drogy, čo je teda veľmi pekný use case podľa mňa. Je veľmi pekná štúdia FBI, ktorá hovorí o tom, že tie drogy na Silk Roade od reputovaných predajcov mali oveľa si lepšiu kvalitu, a ja si myslím, že keď už teda si dávať nejaké drogy, tak radšej čisté ako nejaký žen z ulice, tak to je môj názor. Ale ten Open Bazaar je dôležitý podľa mňa z iných dôvodov. Napríklad je veľký problém v našom preregulovanom svete s distribúciou liekov. Cena liekov je daná centrálne v podstate dohodou s nejakým vládnym úradom a dajú sa s tým robiť pomerne veľké kulehy, čiže liek, ktorý v lekárni na Slovensku stojí 100 eur, sa dá v Anglicku niekedy kúpiť za 40 eur. Je to dané tým, že tam v zásade nie je trh, vďaka tomu, že sú tam jednak patenty na tie lieky, že výrobca si môže určovať monopolnú cenu, a na druhej strane tie ceny sú dané centralizovanou dohodou s nejakým úradom tej krajiny. Čiže to nie je o konkurenčnom boji a tak ďalej. A samozrejme, priamo predávať lieky bez povolenia nie je legálne, ale podľa mňa veľmi užitočný a veľmi dobrý use case je práve ten Open Bazaar na distribúciu liekov. To je podľa mňa veľmi dobrý use case. A v USA to nie je len o cenách, ale napríklad v Kanade sú oveľa menej prísne regulácie na experimentálne lieky pre smrteľne chorých ľudí, keď majú problémy so srdcom, nové lieky na rakovinu a tak ďalej. A sú tisícky ľudí, ktorí pravidelne raz alebo dvakrát mesačne, podľa toho, koľko majú teda voľného kešu, chodia zo severných štátov USA do Kanady kúpiť si tieto lieky z jediného dôvodu, že schvaľovanie takéhoto lieku v USA trvá 10 rokov a v Kanade trvá výrazne menej. A toto je tiež podľa mňa pekný use case na Open Bazaar, a dúfam teda, že sa bude používať, a aby teda ľudia, ktorí tento tovar potrebujú, tak aby sa k tomu vedeli dostať. Takže to je môj update. Díky. Když sme teda skončili u tohle tématu kryptomarketu a kryptoměn nebo decentralizovaný měn jako nástroje pro platby, tak u Open Bazaaru se dá určitě očekávat dost mohutná reakce, jak ze strany veřejnosti, protože se dá očekávat, že samozřejmě první, kdo se na tu platformu rodne, bude bohužel jako organizovaný zločin nebo obchod s drogama, se zbraněma a podobně. A dá se taky očekávat, že státy budou hledat způsob, jak to zastavit. Co ještě jako je zajímavé na Open Bazaaru je, že je spojený teda s novou kryptoměnou, že jo, Darkcoin. A mě by teda jako navážu dvěma otázkama, proč Bitcoin není vhodný pro tenhle ten druh plateb na Open Bazaaru. Znamená to teda, že není jako spolehlivý nástroj anonymizovaných plateb. A druhý, opravdu nebude existovat způsob, jak Open Bazaar zastavit? Dobre. Ďakujem. Ďakujem.
No, možná, když se takhle namotám, takhle. No. Dobre, takže čo sa týka tých toho Darkcoinu, alebo teda Bitcoinu, ak si pamätáte, tak v tom filme bol taký ten, volali to, že blockchain, čo je tá história tých všetkých transakcií. A to je naozaj verejná informácia o každej transakcii, ktorá kedy v Bitcoin sieti bola. A túto informáciu má k dispozícii každý. A Bitcoin, ak si pozriete, ak ste si dole kupovali v kaviarni nejaké nápoje, alebo teda toto vidíte tú adresu, Bitcoin nemá nejakú priamo identitu, čiže nie je to ako PayPal, kde máte ako prihlasovacie meno svoju e-mailovú adresu, čiže nie je to nejak priamo spojené s identitou človeka. A na druhej strane tým, že tie transakcie sú verejné a môžu pochádzať z rovnakých účtov, existujú deanonymizačné útoky. A tie sú vlastne spojené s tým, že môžeme spájať transakcie. A poviem príklad. Dole si kúpite v automáte nejaké bitcoiny, pošlete si ich na jednu svoju adresu, dáte tam napríklad 1000 korún. A teraz prídete do kaviarne, kúpite si jednu kávu a zvyšok z tých 1000 korún ostane teda v nejakej peňaženke, ktorá je s tou pôvodnou spojená. Môžeme pre jednoducho spovedať, že je to tá istá peňaženka. A teraz hneď potom tie zvyšné peniaze použijete na to, aby ste si kúpili na Silk Roade, ja neviem, 5 gramov hašišu. Neviem teda, či na 1000 českých korun sa nejako vidia, ale dajme tomu. A teraz vlastne problém, ktorý by riešil ten prípadný vyšetrovateľ, je, ako identifikovať majiteľa tých peňazí, ktoré boli použité na nákup toho hašiša. Ak by napríklad mal dole v paralelne boli z nejakého agenta, ktorý by vedel zaregistrovať tú transakciu tej kávy, tak vie, že pravdepodobne tá káva bola kúpená, teda určite tá káva bola kúpená tým človekom, ktorý si pred chvíľou v bankomate kúpil bitcoiny za tých 1000 českých korún. To znamená, že ten útok nie je o tom, že by priamo z tej siete bolo vidno, že ktorý človek má ktorú identitu, ale práve takýmto spájaním medzi bežnými transakciami, kde človek sa nezamýšľa nad bezpečnosťou, alebo tie transakcie prebiehajú s nejakými tretími stranami, ktoré vás môžu identifikovať, a tými transakciami, ktoré chceme utajiť, tak vďaka tejto vlastnosti a tomu, že tá transakčná história je verejná, sa tá identita dá odhaliť. Je viacero riešení tohto problému. Jedny sú také systematické a druhé sú veľmi podobné tomu systému Mixmasterov, o ktorom tam hovorili o e-maili. Čiže taká old school možnosť bola použiť práčku na bitcoiny. Práčka na bitcoiny funguje úplne presne tak, ako popisovali tam. To znamená, že mám 10 ľudí, ktorí chcú nejakým spôsobom anonymizovať tú transakčnú históriu, dajú sa dokopy. Trošku to zjednoduším, ale v zásade ide o to, že tie peniaze pošlú na jeden účet a odtiaľ sa pošlú na 10 iných účtov. A v takomto prípade ja už neviem priamo povedať, že ten účet číslo 1 na vstupe je účet číslo 2 na výstupe. V praxi samozrejme sa tie transakcie rozdelia na menšie, na vstupe, na výstupe, aby sa to nedalo porovnať s hodnotami. Hej. Čiže ono to funguje, keď na vstupe je jeden bitcoin na každom účte a na výstupe je tiež jeden bitcoin na každom účte. Čiže to je jeden spôsob, ako sa to dá robiť. Takýchto práčok je niekoľko. Ja som veľmi záhadným spôsobom spoznal autora prvej tejto práčky, o ktorom som zistil, že býva v Bratislave o dve ulice od mňa.
autor tejto idei v práci v bitcoinovom svete. Prevádzkuje ju pod svojím vlastným menom, nejak sa tým netají, je to celkom zaujímavý príbeh tiež. No a potom sú teda nejaké také zase matematické riešenia. Mne sa veľmi páči napríklad ZeroCoin, čo je vlastne nadstavba nad Bitcoin protokolom, ktorá umožní nejakým matematickým algoritmom anonymizovať tie transakcie. A Darkcoin? O Darkcoine neviem až tak veľa, ale myslím si, že je to veľmi, veľmi podobný princíp. A zastaviteľnosť OpenBazaru? Zastaviteľnosť OpenBazaru. OpenBazar vo finálnej verzii má dokonca v prvej takej použiteľnej beta verzii má fungovať cez Tor. To, že funguje cez Tor, znamená, že kým funguje Tor, tak sa nedá vypnúť. Môže niekto teda aktívne zaútočiť na Tor protokol a pokúsiť sa vypnúť ho, ale na toto už máme teda veľmi veľa dobre financovaných silných organizácií, ktoré sa o to dennodenne pokúšajú a nedarí sa im. Jedna z takýchto organizácií sa volá vláda Čínskej ľudovo-demokratickej republiky, druhá takáto dobre financovaná organizácia sa volá vláda Iránu. A je to, to je, ale to nie je dané úplne priamo nejakým dizajnom toho Tor protokolu, ale je to dané tým, že tí vývojári Toru samozrejme robia opatrenie proti tomu blokovaniu. Čiže toto je nejaký aktívny proces boja ľudí, ktorí chcú, aby to fungoval, a ľudí alebo organizácií, ktorí chcú, aby to nefungoval. A ak teda tento boj bude na strane tých, ktorí chcú udržať to pri živote, tak to znamená, že OpenBazar sa nedá vypnúť. Čo ale neznamená, že ako ja osobne, keby som bol členom jednej z takýchto organizácií, ktorá toto celé chce vypnúť, tak toto je ťažší problém na riešenie. Ľahší problém je skúsiť deanonymizovať jednotlivých operátorov tých OpenBazárov a postupne ich teda zatvárať. A to si bohužiaľ myslím, že sa bude diať. Myslím si, že všetci tí predajcovia, ktorí sa teda stiahnu zo Silk Roadu a budú prevádzkovať vlastné tie nody toho OpenBazaru, tak tí ľudia robia chyby, občas teda posielajú príliš veľa zásilok, takže ich poznajú na pošte a oni robia také tie bežné chyby a myslím si, že tá bežná detektívna policajná práca bude v tomto oveľa účinnejšia ako nejaká technológia. A čo je podľa mňa ale veľmi, veľmi dôležité, je, aby ten OpenBazar sa naozaj nepoužíval len na takéto zlé veci, alebo teda nemyslím si, že nie všetky tie veci sú zlé, ale aby sa nepoužíval len na to, čo si teda súčasné vlády myslia, že je nesprávne. A mne sa veľmi páči napríklad knižka Logic of Wayfaring Man, neviem, či to niekto čítal. Je to vlastne román, ktorý bol napísaný ešte predtým, ako niekto vymyslel Bitcoin. A hovorí o tom, že vznikne práve takýto decentralizovaný kryptomarket a ľudia si uvedomia, že keď nemusia platiť daň z príjmu a DPH, tak sú v tom kryptomarkete zrazu všetky veci minimálne o 40% až polovicu lacnejšie. Neviem, aké máte teda tu daňové sadzby, ale u nás ako 21% DPH, 20% daň z príjmu je ako polovica ceny. Ešte mnohem víc, keďže žiadne regulácie, že? Čože? Ešte mnohem víc, keďže áno, čiže jednak lieky, jednak teda ten tlak na cenu, je tam výrazne nižšie riziko. A tá knižka sa mi páči preto, že je tam veľmi dobre rozpracovaný ten vzťah, tá dynamika medzi tými anonymnými tvorcami niečoho, čo sa tak ľahko nedá vypnúť, a tou vládou, ktorá si uvedomuje, že má reálny cashflow problém. Tam ako začali používať tieto markety zubári, lekári, proste dali sa cestu kúpovať potraviny a tak ďalej.
veľmi pekný dôvod, prečo si myslím, že sa toho boja je, že dlhú dobu, niekoľko mesiacov, keď ste postli linku na túto knižku na Facebooku, tak vám Facebook zmazal. Je to normálne, akože jednoduchá linka, to je free knižka, dokonca to nebola že kradnutá knižka, to proste autor v nejakom momente zavesil na web, že tuto si čítajte. A ako skúšali sme to v rôznych krajinách pod rôznymi kontami, normálne sme pastli linku a potom sme už nenašli na vlastnom Facebook wallet, čiže asi sa nad tým niekto trochu zamýšľa a trochu im to vadí, takže to mne teda hovorí, že je dobre sa nad tým zamýšľať a zistiť, či to nie je dobré, že to vadí. Myslíš, že zopakovať ten titul? A Lodging of Wayfaring Man. Lodging of Wayfaring Man. Man. Takže tak. Máte otázky vy? Jestli ne, tak se budu ptát já dál, ale máte prostor, jo? Kdykoliv můžete vstoupit. Velký tématem toho filmu, aby jsme se vrátili k tomu, o čem to vlastně bylo, je samozřejmě aféra WikiLeaks, která ukázala naplno vlastně, nebo neukázala naplno, ale ukázala na drobný ukázce, jak hluboký a jak ohromný množství informací o člověku můžou být sledovaný. A teďka v Respektu, který teďka vyšel, který je z velké části věnovaný Romanu Týcovi a lidí kolem z toho ven, kteří různým historkám o tomto doporučuji ke čtení, je to opravdu teda povedený článek s uvozovkama, tak je tam i právě článek o tom, nakolik vlastně soukromé společnosti jako Google, Facebook a podobně začínají vlastně shromažďovat data úplně podobně, jako to dělají bezpečnostní služby státu. A vlastně ta autorka, která se tomuhle tomu tématu na dvou stránkách věnuje, říká, že v podstatě ta jejich moc už začíná být tak bezbřehá, že brzy jako můžou začít se vlastně chovat jako nějaký diktaturní, prostě nějaká autorita, která začne bez našeho vědomí zneužívat tyhle ty data, prodávat je komerčně a podobně. A říká, že vlastně jediným jako rozumným garantem, který to může zamezit, je nějaký regulátor. A v tomhle tom smyslu tam říkala, že vlastně nelze spoléhat na Ameriku, na USA, protože tam je přeci jenom v tomhle tomu mnohem liberálnější přístup. A tedy, že vlastně tím tahounem v této oblasti musí být Evropská unie. Protože tam má regulační nástroje ráda, umí je poměrně dobře generovat, umí je dobře zacílit a může v tomhle tam být vlastně takovou jako zachráncem světa před všemocnými velkými hráči, jako je Google. Je to skutečně tak, že je moc a možnost zasahovat do našeho soukromí ze strany těch velkých providerů, tak nezastavitelná, tak velká, že budeme muset sáhnout nějaký veřejný regulaci? Tak já si myslím, že ta regulace by nepomohla, protože internet je velký a tak jako každá firma v zásadě oficiálně musí správit najmä podle regulací té krajiny, kde je. Odkiaľ pôsobí. Čiže ako predstava Európskej únie ako záchrancu je samozrejme mokrým snom všetkých milovníkov Európskej únie a teda jej predstaviteľov. Myslím si, že to nebude fungovať. Nebude to fungovať z jednoduchého dôvodu. Oni samozrejme môžu povedať, že Google teraz nesmie ukladať a archivovať nejaké informácie, lenže problém v tomto prípade sa nevolá Google a Facebook, a teda je to iba súčasť problému. V tom filme hovorili o tom, že existujú desiatky firiem, ktoré sledujú náš pohyb po internete. A ono to vlastne funguje tak, že na každej stránke, okrem toho, čo vidíte, máte aj obsah z rôznych webov, teda nejakých služieb, ktoré priamo nevidíte. Čiže oni
navštívite nejakú stránku, je veľmi pekný spôsob, ako si to vyskúšať. Existuje rozšírenie do prehľadačov, ktoré sa volá Ghostery, ktoré vám vypíše a zablokuje tie tracking cookies a teda rôzne typy trackovania na internete. A v východnom nastavení vám pravo hore vypíše, že ktoré to sú. A keď si načítate akúkoľvek stránku, môžeme vyskúšať teda napríklad ten respekt spomínaný, tak tam nebude napísané len, že Google Analytics a Facebook Connect, ale predpokladám, že tam bude 10 a viac tých tracking cookies. Čiže ten pohyb po internete je sledovaný množstvom organizácií. Každý web a každý provider používa iné tie sledovacie systémy a oni vedia, tam to bolo povedané takým zjednodušeným príkladom, že ako keby si uložili nejaké sériové číslo vo vašom počítači. Sériové číslo sa volá cookie. A vedia tým pádom sledovať ten váš pohyb a jednoznačne vás identifikovať. Čiže ako, áno, môže sa stať, že Európska únia nakáže Google a Facebooku, že fuj, teraz nemôžete ukladať data, ale tých 8 ďalších služieb alebo 15 ďalších služieb, ktoré sú na každej stránke, sú každá v inej jurisdikcii a akože je to pomerne zložité. Európska únia spravila reguláciu o tom, že keď web používa cookies, tak vás na to musí upozorniť, čo je krásna, absolútne zbytočná regulácia, pretože teraz všetky weby, ktoré sa na to nevykašľali, čo sú teda väčšinou tie väčšie weby, ktoré sa tým musia zaoberať, vám akurát tak oznámia, že ukladajú do cookie, ale to ukladá každý iný, akože dokonca si myslím, že keď budete na paralelný povis, tak tam tiež máme session cookie, čo nie je tak o trackovaní, ale o systéme prihlásenia. Statistiky asi, že? Čiže ako tie cookie sa používajú, to je ako technológia, ktorá sa nepoužíva len na trackovanie, ale aj na veci ako prihlásenie sa do systému. Keď máte nejaký web, kde sa dá zaregistrovať a komentovať, tak cookie je to, vďaka čomu keď prechádzate medzi stránkami, ten systém vie, že ste stále prihlásení. Čiže to, čo táto skvelá regulácia dokázala, že vám každý web, ktorý sa na to nevykašľal, oznámi, že áno, ukladám cookie. No tak to je fajn, to viem, lebo skoro každý web ukladá cookie a nejak mi to nepomohlo. Čiže mám tam ako jedno vyskakovacie opravné okno viacej a problém nie je vyriešený. Čiže ja sa teda na regulácie pozerám tak, že regulácie majú nejaký zámer, ktorým v tomto prípade možno, ak teda uverím tomu, že Európska únia bojuje za naše dobro, tak mohol byť dobrý, ale ten výsledok nikdy nie je o tom, čo je napísané na tom regulačnom papieri, alebo ako život je dynamický systém, čiže ako keď niekto niečo zakáže alebo zreguluje, tak to neznamená, že teraz to bude tak, ako je to napísané na tom papieri, ale že tí ľudia s tým pracujú a obchádzajú to a naozaj ako založiť trackovaciu firmu, ktorá bude mať servery na Seychellách alebo v Číne alebo kdekoľvek inde, je najmenší problém, tie servery sa tam proste kúpia, to nemusia sa ani postaviť zo stoličky, kúpia si to v cloude, rozbehajú to proste niekde inde a kašľú na celú reguláciu Európskej únie. Ešte tu nemáte otázky, ja mám doplňující jednu, ale jestli nikto z vás nemá, máte přednost, předenou samozřejmě. Tak ta moje doplňující otázka je, vyplývá z toho teda, že nejlepší ochranu před tímhle sledováním, pokud mi to nějak zásadně vadí, je teda na mé straně, že asi těžko najdeme nějaký způsob regulační, jak společnosti jako Google a podobně přinutit k tomu, aby nezbírali data o lidech.
což považuji za docela jako důležitý nějaký oponentní názor vůči všem těm kritikám. Ale ty jsi zmínil jeden nástroj, to je Ghostery, plugin, který si můžu stáhnout z ředitelského prohlížeče. To, co jsem ještě psal v Respektu, je, že samozřejmě se mu jde bránit různými anonymizačními nástroji, vydělali tam právě to a podobně. A podobně jako ta dáma ve filmu říkala, že používání těch technologií je nesmírně obtížný, tak by mě zajímalo, jestli Ghostery pravděpodobně není jediný nástroj, který zamezí úplně všemu sledování, který tyhle ty společnosti jako vyvíjejí. Tak jestli ty ostatní nástroje, jaký jsou, ale jestli jsou taky podobně uživatelsky snadno dostupný, jako to, že si jenom stáhnu plugin a nechám ho běžet. Dobre, takže treba najprv povedať, že čo ten plugin robí. On zablokuje tieto nejaké trackovacie nástroje, ale samozrejme nezabráni tomu, že Google vie, kto ste, keď sa k nemu prihlásite. Čiže ja keď mám account na Gmaili a ja som tam stále prihlásený a v pravohore mi svieti moja e-mailová adresa, tak aj keď mám tento plugin, tak Google samozrejme stále vie, kto som. Čiže ono to zabraňuje skôr tým trackovacím nástrojom tretích strán, ktoré nie sú priamo zviazané s identitou, ale teda aspoň. Čiže sú nástroje, určite je možné používať Tor, ale treba si uvedomiť, že keď si nainštalujem Tor, čo je naozaj software, tento browser, ktorý si nainštalujem, spustím, je to v zásade prehliadač, ktorý sa tvári, že je anonymný, ale keď prvé, čo spravím, je, že sa prihlásim do svojho Gmailu, tak v tom momente anonymita skončila. Čiže to si treba uvedomiť, že to nie je len o tom, že z akej adresy idem, čo je to, čo mu ten Tor zabráni, že neumožní tej druhej strane zistiť moju skutočnú adresu, ale je podstatné, že čo s tými webmi robím, ako s nimi interagujem. Keď sa prihlásim do Facebooku, tak Facebook vie moje, kto som, pretože tam mám účet u nich a je úplne jedno, či idem cez Tor alebo neidem cez Tor. Čiže to je veľmi dôležité si uvedomiť. Myslím si, že Facebook bez prihlásenia je absolútne nepoužiteľný, takže to nie je riešenie. Ak mi vadí to, že ma sleduje Facebook, tak bohužiaľ jediné rozumné riešenie je nepoužívať Facebook. Taký spôsob, akým sa na to pozerám, je, že pri tom Facebooku ja nie som zákazník Facebooku. Zákazníkom Facebooku je inzerát, ktorý platí reklamu a ja som produkt. To isté pri, keď pozerám televíziu, tak ja som produkt, ktorý televízna spoločnosť predáva zadávateľom reklamy. Čiže ak je niečo zadarmo, tak sa treba vždy pýtať, že komu a čo tá služba teda poskytuje a z čoho žije. Môže to byť neziskovka, Wikipedia, môže to byť organizácia, ktorá má napríklad profit z predaja, môže to byť napríklad časopis, ktorý zverejňuje, ja neviem, myslím si, recenzie telefónov a keď teda kliknete na to, že si ten telefón chcete u niekoho iného kúpiť, tak z toho majú províziu. Ale ak je to teda firma, ktorá sa živí predajom vašej pozornosti, čiže v podstate reklamy, alebo nejakým spôsobom cielenej reklamy, tak vy ste ten produkt a používaním tej služby s tým súhlasíte. Čiže tam ja osobne si nemyslím, že je nejaký jednoduchý spôsob, ako sa z tohto vymaniť iný, ako nepoužívať ten produkt. Naspäť k tým nástrojom Ghostery. Ja osobne používam Adblock Plus, pretože veľmi veľa z tých trackovacích systémov má formu reklamy, to znamená, že keď sa mne zobrazí reklama, tak vedľajší efekt je ten, že ten, kto mi tú reklamu zobrazil, vie, kto som, na akej stránke som, odkiaľ som tam prišiel a podobne. Čiže
AirPod Plus. Rád používám Disconnect Me. Disconnect Me je free služba, ktorá trávame veci služie, používam to na vyhľadávač, vedia anonymizovať vyhľadávanie na Google. To znamená, že agregujú veľké množstvo užívateľov, odrežú tie cookies, čiže aj keď som prihlásený normálne do Google, do Gmailu a používam iné služby, tak na vyhľadávači a na mapách som odhlásený a som skrytý za inou IP adresou a ako schovaný v dave ľudí, čo je podľa mňa pekná služba. A pekná alternatíva k tomu je napríklad alternatívny vyhľadávač DuckDuckGo, ktorý má teda v privacy policy napísané, že nič nesleduje. A čiže týchto spôsobov je viac. Možno otázka skôr teraz, že či sa neplánuje paralelný polis v dohľadnej dobe organizovať kryptoparty. To není Tomáš, jakožto garant těch kryptopartys, ale určitě před Vánocema jednou budeme dělat. Nicméně, tak uděláme jako advertisement, okýnko. Bude teďka čekat jedna akce, na kterou se strašně těším. Se jmenuje Bitcoinový plešák. Koná se 13. prosince. Já nevím, jestli jste někdo z vás byl na Bitcoinovém plešáku, který se konal před necelým měsícem. To byla hrozná pecka. To bylo úplně super, protože celá kavárna byla zasypaná hodně různorodým zbožím. Od čínských velmi účinných bylinek přes homemade udělaný od posoukávací zařízení na GSM až po nejnovější módní i nejstarší módní výstřelky. Všechno bylo za Bitcoiny. U této příležitosti byla taková jako hodně neformální kryptoparty, ale na toho 13. prosince od 12. Chystáme taky kryptoparty, primárně to samozřejmě bude zaměřené na Bitcoin, protože řada lidí, kteří třeba přijdou prodávat nebo nakupovat, což jsou třeba tady babičky z neighborhoodu, mimo jiných, který reálně si fakt opatřili bitcoinovou peněžku a šli jako koupit něco za Bitcoin, tak samozřejmě ty prodejci třeba chtějí vysvětlit, jak to funguje a podobně. Takže to bude první možnost. A pak už budete sledovat náš web a Facebook nebo jiné sociální sítě, které teďka budeme nově pumpovat, tak tam určitě na vás kryptoparty bude blikat, je to rozhodně super příležitost, jak přinést vlastní zařízení, ať už mobil, nebo tablet, nebo počítač. A my vám tady vlastně pomůžeme rozchodit nějaký, nebo ukážeme, jak fungují některé dílčí technologie, o kterých se bavíme. To znamená, že pomůžeme vám třeba nainstalovat bitcoinové peněženky, ukážeme vám, jak používat Tor, aby to bylo bezpečný. Můžeme se bavit tady o těch anonymizačních nebo pluginech proti sbírání informací, nebo rozchodit třeba šifrovaný e-mail přes PGPčko a jiný. Takže to je super, když to bude poptávka aktivní, jakože se budete hlásit o to, tak tím spíš se to stane. Takže to je jedno jako takové doporučení z vaší strany, dožadujte se na Facebooku, na e-mailu nebo tak kryptoparty, zvýšíte tím pravděpodobnost, že se stane. Jo, tak teď máte poslední možnost se zeptat. No, nahlas. Na masce a v podstatě se to chová jak šínice. Zdroje je z baterky a vy to ani nepoznáte. Můžete mít třeba ani telefon vyplý, ale furt jak kdyby vás odposlouchávají sledují vaše polohu. Já nevím, jestli jste o tom slyšel. Ano. A zlá zpráva je, že je velmi veľa různých způsobů, jako se to dá robiť. Len taký jako krátky taký technologický prehľad, že väčšina telefónov má minimálne 3 procesory a procesor je nejaký
čip, ktorý vykonáva programy a dokáže teda sa do toho procesora dostať nejaký program, ktorý niečo robí, napríklad odpočúvanie. Tie tri procesory sú aplikačný procesor, ktorý sa stará o ten operačný systém, to je to, s čím komunikujete, to je buď iOS, alebo Android, alebo niečo podobné. Čiže ten sa stará o to užívateľské rozhranie, aby že tam aplikácie, ktoré máte nainštalované. A tam sa samozrejme dá dať spyware, ktorý posiela vašu polohu alebo zapne mikrofón a môže teda ten audio a prenos posielať niekam inám. To bohužiaľ nie je celá story. Druhý procesor sa zaoberá komunikáciou s GSM sieťou a častokrát s Wi-Fi sieťou. To závisí od architektúry, ale GSM sieťou je to takmer vždy iný procesor s iným operačným systémom, ktorý priamo neovláda to, čo je na obrazovke, ale čo je veľmi podstatné, má fyzicky pripojený mikrofón a GPS-ku. To znamená, že tiež dokáže nahrávať hovory a tiež dokáže vedieť polohu a zároveň tým, že komunikuje s GSM sieťou, ju vie posielať. Takže to je druhý spôsob, kam sa dá nabúrať takýto spyware. Tretí spôsob je SIM karta. SIM karta vyzerá ako malá blbosť, ale tiež je to malý procesor, do ktorého sa dá nahrať software. Ten software, keby to teda bolo spravené bezpečne, tak tam môže nahrať len operátor, ale bohužiaľ to nie je spravené bezpečne. Bola o tom prednáška, myslím, pred dvomi alebo tromi rokmi na Chaos Communication Congresse a je spôsob, ako nahrať do tej SIM karty software, ktorý posiela polohu. Ten procesor nie je natoľko dobrý, aby vedel nejako pasívne odpočúvať mikrofón, ale môže bez toho, aby sa niečo zobrazilo na telefóne, vytočiť telefónne číslo. Toto by ste ale videli na účte za telefón, keď máte podrobný výpis hovorov. Ale dokáže posielať SMS-ky, dokáže čítať SMS-ky a dokáže vie jeho polohu telefónu. Za istých okolností nie vždy. Čo je veľmi kruté na tomto tretom spôsobe je, že keď tú SIM kartu vyberieme na niečo úplne iného telefónu, tak ten spyware ide samozrejme s ňou. Či sa to dá zistiť? So 100% istotou určite nie. Čo je veľmi zlý znak, je, keď sa telefón prehrieva a veľmi krátko mu vydrží baterka. To je samozrejme problém, keď to pravdepodobne niečo posiela, to vysielanie je náročné na batériu a teda posielanie cez tú anténu. Čo ale neznamená, že to sa vždy tak deje. Pekný príklad je to, že keď máte dosť miesta na tom telefóne, tak vám kľudne môže nahrávať a v noci, keď si to dáte na nabíjaču, tak z toho spraví MP3 a za pár minút ju pošlo cez 4G sieť. Čiže on nemusí teda aktívne to, čo nahráva, hneď posielať. Čiže ak to spravíte šikovne, tak sa to dá zistiť podľa tohto, ale ak to spravíte šikovne, tak na to nikdy neprídete. Bohužiaľ, na toto nemám riešenie. Ja som slyšela, že jediná obrana je proti tomu mít telefón bez operačného systému, ktorý je tie základní. Nie, tak to proti SIM karte určite nepomôže a ten baseband chip je otázka. Takto ten baseband chip, to je ten chip, ktorý komunikuje so sieťou, vyrábajú na svete, pokiaľ im stále iba traja výrobcovia. Čo je pre útočníka oveľa jednoduchší cieľ ako milión rôznych Symbianov, Windows Phoneov, Androidov, všetakých starých a nových operačných systémov. Čiže ten útok na ten baseband je podľa mňa jednoduchší, lebo keď napíšem tri spyvery na tri značky baseband chipov, tak na to viem jednoduchšie zaútočiť. A to je najhoršie, lebo tam ako do toho baseband chipu nevidí antivírový software, napríklad antivírový software je aplikácia, ktorá beží na tom druhom čipe a on nevie povedať, či to je nejaký vírus. A nemyslím si, že to pomôže. A
staré operační systémy, no, samozrejme má operační systém aj 10 rokov starý telefón, ale nie je dostatočne silný na to, aby sa tam dal reálne nainštalovať ten spyware. A som teda nie až tak jednoducho, možno sa to dá. Ale ja keby som bol útočník, tak ako aplikačný procesor odignorujem a basement a SIM karta sú jednoduchšie spôsoby ako na to. Nemám na to riešenie. Ako my keď napríklad vo firme komunikujeme so zákazníkom a máme podpísanú zmluvu o mlčanlivosti, a tak máme nejaké pravidlá, že ako sa bavíme s tým zákazníkom o tých informáciách a prvé pravidlo je, že telefón ostáva v vedľajšej miestnosti. A to je ako bohužiaľ naša prax. Když už není další otázka, my máme pravidelnou organizační schůzku, tak já bych v tuhle chvíli přerušil. OK. Jde poslední. Jako mě to ještě jako fajn strašně, nebo fajn tomu té ochrany těch dat a té anonymizace celý. Ale právě o tom, že je strašně problematický to možnost kriminality, protože to není právě na drogy. To si myslím, že je takový největší problém, ale tam třeba právě problém té dětské pornografie, kde já jsem četla taky články, že prostě je tam enormně prostě se to s tím tomu rozšířilo a třeba ten hodný zbraní, že to doopravdy využívají ty teroristické organizace a to taky není úplně jako tak super. A může to být problém s tím, že rozhodnutí má hodně nebezpečnější řek a kde je ten trade-off mezi tím té anonymity a toho nebezpečí prostě tady to. To je velmi dobrá otázka. V prvom rade toto nie je otázka, ktorú momentálne, ako takto nie je položená otázka. Ten tort tu je, ako my si môžeme hovoriť, čo chceme, nejaké vlády si môžu písať zákony. A toto proste existuje a je veľmi ťažké to vypnúť. Čiže tu nie je, ako my sa o tom môžeme rozprávať, že aký je náš vnútorný morálny pocit, ale s týmto v zásade nič nespravíme. Nemyslím si, že je reálny spôsob, ako tomuto zabrániť. A konkrétne tieto dve otázky sú tiež dosť široké. Predaj zbraní si nemyslím, že je až tak dobrý spôsob používať kryptomarkety. Vysvetlím prečo. Jednak je to skúsenosť, Silk Road ako taký mal zakázaný predaj zbraní, čiže tam bolo zakázané predávať čokoľvek, čo môže fyzicky ublížiť ľuďom, ale bol nejaký sesterský projekt, ktorý bol založený na tom istom softveri, ktorý sa volal Armory, a ten bol určený práve na predaj zbraní. Po niekoľkých mesiacoch ho vypli preto, lebo tam nebol skoro žiadny záujem. Proste nebol tam ten market, ľudia to nepoužívali. Ak som teroristická organizácia a chcem si objednať 100 kalašnikovou, myslím si, že je na to oveľa bezpečnejší a lepší spôsob, ako povedať poštárovi svoju adresu a my ju doniesol domov. Tam už je naozaj veľmi ťažké sa tváriť, že sorry, asi mi niekto poslal 100 kalašníkov. Keď mi niekto pošle 5 gramov kokainu, tak poviem, že OK, asi ma niekto chcel kompromitovať, neviem, čo to je, ako vyhodte to, možno je to antrax, je to akože, tam je tá plausibility, ale v momente, ako by som si objednal zbraň, tak to nie je o tom, že niekto sa so mnou bude rozprávať o tom, že ako je možné, že mi prišlo čo je len jeden kalašníkov, ale to je ako v tom momente toho človeka, ktorý to prevezme, sleduje a proste ten tovar sa už nepohne ďalej. Čiže ja osobne, keby som si chcel kúpiť nelegálnu zbraň, tak to nespravím cez internet, lebo je to podľa mňa najhorší spôsob, ako to spraviť. A to isté sú podľa mňa vraždy. Je veľa marketov, ktoré sa tvária, že sa tam dá objednať vražda, zatiaľ nebolo preukázané, že by to čo len raz zafungovalo. Tiež si myslím, že tieto organizácie majú svoj spôsob komunikácie a zhánenia zákazníkov. A toto momentálne
oveľa lepšie funguje v reálnom svete. Nemyslím si, že je to dennodenný use case. Naopak, čo bohužiaľ na Bitcoinu funguje a Bitcoin veľmi zjednodušil a v zásade umožnil, zjednodušil, je vydieranie. Pretože doteraz, keď niekto niekoho vydieral, tak mal teda ten problém, že potreboval získať ten kufrík s tými peniazmi. Nemohol si to poslať na účet, to sa mohol natrieť na zeleno. A ak teda niekto niekoho vydiera, tak stále má v tom fyzickom svete problém, že mu niekto musí dať ten kufrík a tam je to slabé miesto. V dnešnom svete, bohužiaľ, keď niekto niekoho vydiera, tak mu pošle adresu svojej bitcoinovej peňaženky a v živote s ním nepríde do kontaktu. A o tomto sú nejaké zdokumentované prípady, kedy to nastalo. Čiže toto je niečo, čo bohužiaľ funguje a takisto ako pri všetkom ostatnom. Áno, funguje to, neviem s tým nič robiť. Čiže zase dobrá policajná práca, musia tí ľudia vlastne zisťovať nejakými bežnými detektívnymi procedúrami, ako sa človek dostal k tým informáciám, pre ktoré vydiera, alebo ako tú podstatu. A ono, jasné, že tá platba zjednodušovala to vystopovanie toho páchateľa, ale sú aj iné spôsoby, to nikdy nie je jediný spôsob. Čiže áno, musí sa polícia zlepšiť a musí polícia, akýkoľvek vyšetrovateľ, ako nie je súkromný, alebo teda tá obeť, musí teda využiť nejaké iné možnosti na to, aby tomuto zabránila, ale zase to nie je, ako my teraz môžeme to odsúdiť, ja to teda určite morálne odsudzujem, je to niečo, čo vidím rád, ale nič s tým nespravíme. Tam proste tie bitcoiny sa nedajú vypnúť ani tam, čiže tak. Čo sa týka detskej pornografie, je to zase zložitá téma. Detská pornografia na internete fungovala 10 ročia, je to proste niečo, čo sa deje. O tomto ináč ľudne môžeme spraviť možno nejaký celý event. Paluje na to odborník Hilder a celú cestu do Prahy ma zahrňal všetkými zaujímavými štatistikami. Čo je veľmi, veľmi zaujímavé, je, že neexistuje krajina alebo poskytovateľ služieb na svete, ktorý by okamžite, ak je to v ich moci, nevypol službu, ktorá šíri detskú pornografiu. Takže sú krajiny, ktoré nespolupracujú, ja neviem, v Rusku sú všelijaké weby, ktoré šíria filmy a proste kadečo. A ako keď im príde nejaká sťažnosť od nejakého amerického úradu, tak im ukážu prostredník a skončia. Ale v momente, keď ide o detskú pornografiu, neexistuje krajina, ani poskytovateľ, ktorý povie, že kašľame na vás, sloboda prejavu alebo niečo také. Čiže to je dobré si uvedomiť. A áno, aj táto časť je jednoduchšia s TOR-om. Tým, aký je TOR pomalý, tak si nemyslím, že je to stále jediný spôsob. Čiže aj keby sme TOR vypli, je kopec iných spôsobov, ako sa k tomu dostať. Čiže to nie je otázka, že fúzili TOR, keď ho vypneme, tak tá detská pornografia nebude. Nie, to je zase živý systém a tí ľudia, ktorí v tomto fungujú, tak sa presunú niekam inam. Čiže ona nevznikla tým TOR-om, výrazne to zjednodušuje, ale je to zase niečo, čo je živý systém. Takže to je toľko názor. Tak fajn. Fajn. Děkuju moc za tuhletu diskuzi. Juraj tu ještě určitě chvíli bude na baru nebo někde dostupný. Ještě znovu připomenu, že na odchodu máte možnost se potkat s QR kódem, kam můžete páčku přispět na bedny, na pronájem beden, za který platí ze svý kapsy. Za to jí určitě všichni moc děkujeme. Další promítání, další... Už budu stručný.
Další promítání nás čeká 14 dní. Bude to, ještě není napsaný, jaký film, ale myslím si, že už program je sestavený. Někde to bude vytisklý. A jste samozřejmě zvaní na všechny ostatní akce. Pondělky, 3D printing meetupy, stále zajímavější a zajímavější. Už máme dvě 3D tiskové tiskárny. Včera byl bitcoinový meetup, kdy jsme zjistili, že už jsme narazili na kapacitu kavárny a pravděpodobně už se další meetupy budou dělat tady. Takže úterní bitcoinový meetupy od česky. Každý 14 dní tohleto kino a ve čtvrtek se tady scházíme v rámci Hackerspaceu a vymýšlíme nový a nový projekt. Takže jste vítaní na všech akcích, sledujte nás na sociálních sítích a na našem webu a staňte se členy. Děkujeme.